No a tieto zmeny by mali priniesť snáď ďalší zaujímavý vyrovnaný boj. Avšak po tom, čo Kanaďania nezvládli tretiu tretinu s Rakúšanmi, určite sa od nich očakáva. Ale dá sa povedať, že obidve boli veľmi také nevýrazné. My si nevypracovali výraznú šancu. V akcii sa zapojil aj nováčik týme Petersen, teraz ale chýba vzadu a Kanada to trestá. Javorové listy vedú 1-0 po zásahu Brandona Teneva. A tá križná prehrávka v podstate do prázdnej brány a Taneu len nastavil hokejku a Haukeland absolútne bez šance. Dobre sa teraz do cesty postavil Kousastu. Byram. Byram sa pekne oslobodil a je to gól! Manžepan navyšuje na 2-0. Tá stiahovačka v jeho podaní bola skvelá. Bola skvelá. Braniaci hráč mu tu zožral. A ešte lepšia prihrávka v podstate do prázdnej. Ako dnes už aj Nori, ale aj Kanadene niekoľkokrát. Sten. Nori idú v trojici do útoku a dávajú gól! Stian Solberg, Norsko, Kanada 1-2. Začiatku tretie tretiny na 100%, v 2 minútach tretie tretiny a na 50%, takže naozaj... Hancek Nygård, Solberg zatlačený, na modré prichádza Opuga, robí chybu, Kanadene idú 2 proti 1 do protiútoku a dávajú gól! Dylan Cousin z Kanada, Norsko 3-1. Žiga ale zariskoval a to sa mu nevyplatilo a Cousin skvelé, pravák. Ke na Andreho Olimba, ktorý pre zranenie už nemôže hrať. A ktorý možno niekde z diaľky spoza obrazovky sleduje rozhodnutie. Ako by sa Kanadiania ešte hnali za gólom, chceli ho ponúknuť Johnovi Tavaresovi, ale ten nie a nie. Presadiť sa. A je tu koniec. Kanada-Norsko 4-1.